ak chce postúpiť v kariére... Čo musím urobiť, aby si ma vymenoval? To miesto sa dáva za zásluhy. Musí porozumieť... Viem vám pomôcť otvoriť váš vnútorný portál. Mužom. Zjavne počujem mužské hlasy. A keď sa im dostane do hlavy... Teraz by som si vážne dal šálku kávy. Začnú sa diať veci. Ženskej bez rodiny neverí. Čo ty na to? Je to fenomenálne. Ali vie, po čom muži túžia. V utorok o 20:35 na Jojke.